Ahojte priatelia. Dnešné video bude trochu technického rázu. Pre túto sezónu sme sa rozhodli o zakúpení Starlinku. Zakúpenie Starlinku z dôvodu, že plánujeme túto sezónu byť viac v zahraničí a po tých problémoch, čo sme zažívali s datami v minulých rokoch, jednoznačne sme sa rozhodli skúsiť používanie Starlinku. Dôvodom je najmä to, že poprvé na Wi-Fi v kempoch sa nedá spoľahnúť, to z vlastných skúseností viete. Za druhé, dáta, keď aj nekonečné dáta, zbytočne platiť silný paušál, keď v roku plánujeme byť 3-4 mesiace, byť v zahraničí. A keď sme aj mali ten paušál, tak sa nám stalo pri dlhšom pobyte v zahraničí, že sme narazili na problém tzv. FUP, to znamená korektné využívanie roamingových dát. Zhruba to vychádza, že maximum sme mohli používať dvojnásobok hodnoty paušálu. Napríklad, keď človek platil 40 eur, tak 80 giga. Skúšali sme aj eSIM karty alebo SIM karty miestnych operátorov v zahraničí či Maďarsku, najmä, tam sme to skúšali. A tá cena dosť draho vychádza v priemere euro až 2 eurá za 1 GB. Tak z toho dôvodu sme sa rozhodli, že tento rok vyskúšame Starlink. Aké budú skúsenosti, to hádam dáme do ďalšieho videa. Momentálne idem to rozbaliť a nainštalovať. Objednali sme Starlink Mini ROAM pre karavanistov a takisto aj router Starlinku tomu, lebo plánujeme Starlink využívať aj počas jazdy a neviem, či routere naše, ktoré existujú, či by fungovali. Tá cena nebola horibilná, takže za pokus to stálo. Takže ideme na rozbalenie. Vždy je to prvé rozbalenie zaujímavé. Čo nás čaká vo vnútri, čo neminie. Základné balenie a montáž. V balení je samotná parabola Starlink, adapter na pripojenie na tyč, adapter sieťový na elektriku a kábel. Takže ideme podľa aplikácie, ťahol som si Starlink a spustiť nastavenie. Máme mini, potvrdíme, nájsť ideálne umiestnenie na cestách, pokračovať. K oblohe a musíme pozbierať všetky body. Adapter, pripojíme a znova použijeme aplikáciu, čiže otvoríme Starlink, čiže už Wi-Fi
Funguje. Môžeme robiť speed test. Výborne. Starlink bol úspešne sparovaný. Ešte výpočet orientácie. Ešte aktualizuje software. Musíme počkať chvíľu. Úplné začiatočné nastavenie naozaj je úplne jednoduché. Ako ste videli, trvalo to len pár minút. Prvýkrát v živote som to robil. Tak je to zaujímavé riešenie. Tento držiak na rúru, možno, že aj vyskúšam teraz. Ma napadlo, že mám stojan na držanie paraboly. Takže by to mohlo fungovať aj s tým. Tak som aj našiel ten stojan, ktorý sa pokúsim pripojiť na Starlink. Toto pastové púzdro skúsim odmontovať. Tak. By to aj mohlo fungovať. Takže vybereme tento držiak. Tak. Umiestníme tu. Tak. No. Skontrolujeme nastavenie. Starlink je zarovnaný. Vyskúšame pripojenie. Sme Apple TV. Router sa nachádza vonku. Skúsime sa pripojiť do nastavení. Budeme hľadať sieť, Wi-Fi, Starlink. Signál výborný. Za moment pripojené. Čiže ideme vyskúšať Skylink. Napríklad Joj. Môžeme dať aj... Funguje perfektne. Spokojnosť, anténa je umiestnená vonku, dosah je úplne v pohode. Znovu, či je rozdiel vonku a vo vnútri. No o niečo menej, okolo 170-180, vonku som mal okolo 200. Ale na pozeranie telky a na zdieľanie dát je to úplne v pohode. Tak predsa skúsim aj router namontovať. V balení je návodno montáž, kde sme to mali dať. Malý router. Držiak, šrubky a sieťový kábel s adaptérom. Takže som pripojil do siete. Hneď sa objaví párovať. Pokračovať. Mám lokalitu. Môže sa pripojiť aj bezdrátovo, ale aj s káblom. Teraz to skúsim bez káblu.
bezdrátovo sa sparujú za 1 až 5 minút. Bude to ako mesh. Pripojuje. Pripojeno. Speed test. No. Jednoznačne silnejší je vo vnútri ako vonku. No poviem pravdu, zatiaľ maximálna spokojnosť. Je to jednoduché, rýchle riešenie. Aj tá investícia počiatočná momentálne v akcii stojí od Starlinku priamo 199 eur Starlink a tento router stal 48 eur alebo koľko. Nedalo mi, aby som to provizorne nevyskúšal, že ako to dám. Ako cez to plexi signál bude prijímať, ale vyzerá, že je to úplne v pohode. Tak prišli mi prvé veci z tému, ale najviac ma zaujíma táto vec, držiak na okno. S prísavkami. Tak by sme to mali aj namontované. Vyzerá, že to je v pohode, len musím nejak vymyslieť, aby som tu veľmi nemusel rozoberať, ako ten kábel potiahnuť. Mám aj iné riešenie. Objednal som si takéto niečo, ktoré sa dá do toho namontovať. Tento držiak je príslušenstvo a využijem držiak na kameru z Action a vieme to nastavovať podľa potreby. Aj sklon. Starlink máme namontovaný. Dodacia doba bola, najprv písali, že mesiac, ale v konečnom dôsledku to prišlo za týždeň. Takže spokojnosť. Myslím si, že tá inštalácia je úplne jednoduchá. Chcem vás upozorniť na zo pár drobností, na ktoré treba dávať pozor. Tak ako som vravel, ja sa spolieham na to, že tie tarify si budem meniť. Buď objednám 100 giga za 40 eur. Pokiaľ to nebude stačiť, tak dá sa objednať aj neobmedzený za 79 sa mi zdá, čo je dosť veľa. Ale to predpokladám, že raz, maximálne dvakrát za sezónu by som to robil. S tým, že počítam s tým, že budem prerušovať, ale asi len do standby režimu, čo je poplatok mesačne 5 eur, ako úplne odhlásiť, lebo zase, že vraj môže byť problém s opätovným prihlásením, keď bude už veľa účastníkov toho Starlinku, a si myslím, že v poslednom období to ide rapidne hore. Chcem vás ešte upozorniť na jednu vec. Vzhľadom k tomu, že ja mám iPhone, mám tam iCloud a mám tam aj Google fotky, tak sám som na to prišiel, že keď som skúšal, keď som robil videá, všetko sa to ukladalo na iCloud a zrazu z ničoho nič, za pár hodín som prišiel o 8 GB dát, lebo som bol napojený na Starlink. Wi-Fi pripojenie nedá sa len tak nastaviť, že obmedzím dáta, ako mi pri mobilnom pripojení, tak doporučujem iCloud synchronizáciu vypnúť a zapínať to len pri takom Wi-Fi pripojení, kde je naozaj neobmedzené, napríklad ako my máme doma.
a takisto Google Fotky. Na iPhone sa dá urobiť funkcia nízke dáta. Foto priložím, že kde sa to nastavuje vo Wi-Fi, keď kliknete na to ičko ako informáciu, takže nízke dáta, tam by už sa nemali synchronizovať aplikácie, nemali by sa synchronizovať fotky a tak ďalej, že naozaj len na to nevyhnutné. Treba na to dávať pozor, lebo tie Wi-Fi pripojenia, oni si myslia, že sú na neobmedzenom internete, že teraz môžu všetky aplikácie aktualizovať, všetko cloudovať. Nie je to tak, lebo raz, dva, potom človek príde o dáta. Tak predsa by som zopár poznatkov po 5 dňoch používania by som vám chcel povedať. Znova sa vrátim ku inštalácii. Tá inštalácia je úplne jednoduchá, každý to zvládne. Aplikácia vás navedie presne, čo máte robiť. A je to aj v češtine, takže netreba sa toho báť, že by človek nerozumel, že by to bolo len v angličtine. A naozaj je to otázka možno 5 minút, kým sa to celé nastaví. Čo sa týka routera, myslím si, že je to zbytočná vec. Zabudovaný Wi-Fi router v anténe má dostatočný dosah. Skúšal som to aj v dome cez 2 steny. Je dostatočný signál okolo 50. Takže treba to zvážiť, ten router, či chcete používať alebo nie, ale si myslím, že nie je to potrebné pre karavanistov, kde tie vzdialenosti sú do 50 metrov. Čo sa týka tých držiakov, ktoré som vám ukazoval, ktoré som aj z tému dokupoval, tak čo sa týka držiaka na strešné okno, tak tam by som bol opatrný. Predsa, keď som tak rozmýšľal, počase, keď najmä slnko pečie na to sklo, tak môže sa to odlepiť, môže to spadnúť dole, to je jedna vec. A druhá vec, ťahanie káblov nie je jednoduchá vec v karavane a rozoberať všetko kvôli tomu, lebo aby to človek používal. Takže si myslím, že tiež to nemusí byť. Skôr možno vtedy, keď človek nie je prítomný v karavane, že sedí vonku a je voľný výhľad na oblohu, tak vtedy by sa to tam mohlo používať. Ale tak vtedy tiež sa dá aj vonku používať. Vonkajšie držiaky určite doporučujem. Ja som našiel jedno riešenie, ktoré vám ukážem. Tento držiak mám z bicykla na držanie kamery a to som namontoval do toho držiaka na tyč. Má to dostatočný signál aj pri karavane. A takéto držiaky na umiestnenie na tému nájdete bez problémov za priateľnú cenu. Ešte som objednal z tému, budúci týždeň by to malo prísť, magnetický držiak na karavan. A tiež mám z toho obavu, lebo mám nie rovný plech, ale ten vzorovaný, že to vyskúšam. Malo by to držať dobre, takže je to ďalšia možnosť. Čiže tých možností je x. Vonku na nosiči na bicykel, na stojanie, v okne, magnetický držiak na karavane. A teoreticky môžete položiť aj na kempingový stôl a tak používať vonku, lebo nechávať počas neprítomnosti kempe, no neviem, či to je dobré riešenie, alebo dokonca, keď človek je na divoko, že vtedy asi by sme to schovali do karavánu a aj tak internet človek používa, keď je prítomný. Tak zbytočne by to bol vonku.
Ešte som objednal taký set z Temu na prepojenie Starlinku z batérie. V prípade, že keby som sa chcel napájať a nebudem mať k dispozíciu elektriku, tak by to mohlo byť dobrým riešením, hoci aj Starlink predáva taký kit do zapalovača. Len pozor, tam je USB-C vývod a kábel, ktorý vy dostávate so Starlinkom, tak je to DC-DC. Takže potrebujete si objednať a znova dá sa to aj z Temu USB-C DC. Ešte chcem upozorniť, že hociaký kit do zapalovača s USB-C vývodom asi nebude fungovať, lebo Starlink potrebuje pre svoju činnosť 30 V, čiže tá autonabíjačka obsahuje aj booster, takisto ako aj z Temu. Má booster v sebe, že urobí z 12 V na 30 V. A ďalšou vecou je, že USB-C potrebuje minimálne 100 W výstup pre Starlink. Tak to by bolo zatiaľ všetko. Verím, že v tomto videu som vám pomohol pri rozhodovaní, keby ste sa niekto rozhodoval, či ísť do Starlinku alebo neísť. Myslím si, že momentálne na trhu sú dobré podmienky, že finančne nezrujnuje človeka pri karavaningu a zaručuje istotu dát.